Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Otcom Bela IV., ktorý udelil prvé privilegia slovenským mestám už v roku 1328 Trnave, bol Ondrej II. Ten bezohľadne vládol 30 rokov. Šiel z vojny do vojny, zvádzal neúspešné boje o Halič, kam vyslal 14 bojových výprav. Prehrával s halickými vojvodami Rastislavom i Danielom. Aby mal peniaze na vojny, rozdával kráľovské majetky, vďaka čomu rástla moc veľmožov. Napätie však spôsobovalo zavedenie vojnových daní i veľké privilégia pre cudzincov, osobitne z nemeckého sprievodu manželky Gertrúdy. Boli to aj Židia a Izmaeliti, ktorí bohatli na úkor kresťanov. Vzťahy s veľmožmi sa snažil, ale neúspešne vyriešiť zlatou buľou z roku 1222, čo by základom uhorskej ústavy až do roku 1848 s právom šlachty na odpor. Podľa Jonáša Záborského v časoch Ondreja II. Každá piať zeme bola považovaná za kráľovú a od neho vychádzala všetka držebnosť majetku. Nezemen nemohol ináče nadobudnúť pozemok ako cestou kráľovskej donácie a vchádzalo do užitku i hrdelné právo zemedržiteľom, do ich rukú bola daná i samotná smrť poddaného. Ondrej II. 21. septembra 1230 zomrel a zanechal kráľovstvo v rozklade. S tromi manželkami mal 7 detí. S nemeckou manželkou Gertrúdou, ktorú napokon v Ondrejovej neprítomnosti 28. septembra 1213 zavraždili, mal dceru budúcu svetu Alžbetu Durínsku i syna jeho nástupcu v kresle Bela IV. S Taliankou Beatrix mal syna Štefana, ktorý sa narodil až po jeho smrti a vyrastal v Taliansku. Tu je príčina príchodu Anžuovcov na uhorský trón. Belo IV. Prehral v krvavej bitke 11. apríla 1241 pri rieke Slanej s obrovskou inváznou armádou Džingischanovho vnuka Batu Chána. Okrem množstva jeho vojakov padli do posledného muža aj templári, ktorí kryli jeho útek. S vypätím posledných síl utekol až na hrad Zniev. Tam ho Batu Chán obklúčil a vyhlásil: "Dostanem ťa, kráľ." Vtedy sa vynoril z tajnej chodby neznámy sedliak, položil pred kráľa kôš pečených rakov a dve pečené prasiatka a navrhol: "Ráky a jedno pečené prasa zjedz ty a druhé prasa hoď Tatárom, nech myslia, že máš dostatok všetkého." Stalo sa. Mongoli od hradu odtiahli, lebo si mysleli, že obrancom hradu naozaj nič nechýba. Kráľ neskôr urobil z tohto sedliaka Zemana a ten podľa koša s rakmi dostal meno Rakovský. No prenasledovali kráľa aj ďalej. V Prešporku mu pomohli Židia, ktorí ho nasytili husacinou. A na otázku, ako sa im odvďači, počul, že tým, že ho budú môcť každý rok na svätého Martina obdarovať husami. Zrejme aj to malo vplyv aj na rozsiahle výsady, ktoré v roku 1251 udelil Židom. Ocitol sa až v Dalmácii, kde sa uchýlil do prístavu Trogir. A keď už situácia vyzerala beznadejne a on sa ocitol na lodi, Mongoli sa nečakane obratili a odišli. V ich hlavnom meste totiž zomrel veľký chán Ogotaj a Batu Chán sa chcel stať jeho nástupcom. Uhorsko zostalo v zuboženom stave. Hlad bol na dennom poriadku, dediny a mesta boli vyľudnené, ľudia poskrývaní v horách. Keďže sa ubránili len kamenné hrady ako Nitra, Bratislava, Zniev či Spišský hrad, prikázal budovať kamenné hrady. Do jeho smrti v roku 1270 ich bolo 100. Podporoval rozvoj miest, ktorým udeľoval privilegia a pozýval hostí. Medzi pôvodných obyvateľov Slovenska sa vtedy vklinili Nemci, ale aj Valasi, ktorým domáci vládcovia a aj cirkev povolili priniesť si aj vlastné právne a hospodárske inštitúcie.
Na začiatku vládnutia chcel svoju autoritu zvýšiť zákazom komukoľvek, okrem vlastnej rodiny, sedieť v jeho prítomnosti. Stoličky zo zasadacej miestnosti dal verejne spáliť. Chcel napraviť bezhlavé rozdávanie kráľovských majetkov svojim otcom, čoskoro ho však nasledoval. Od neho pochádzajú mnohé donácie. Obdarený bol Detrik majetkami v okolí Brzotína, Bogomír v Trenčianskej stolici. Hrad Gímeš pripadol Ondrejovi, synovi Ivánku, a majetok na Zempline dostal Dominik. Pokračovalo sa v bohatnutí starých slovenských rodov. Belo IV. S gréckou manželkou Máriou mal 8 dcer. Jednou z nich bola aj svätá Margita a jedným z dvoch synov budúci král Štefan V. A prídem, ako by sa história mala opakovať. Vzťah Bela so svojím synom Štefanom V. nebol ideálny. Ten sa nemohol dočkať, kedy zasadne na trón. Dokonca medzi otcom a synom vypukli bojové potýčky, pri ktorých bol Belo porazený a krajina sa fakticky rozpadla na dve časti. A to už pred jeho smrťou 5. mája 1270. Ešte v jeho časoch pokračoval zápas o zachovanie cyrilometodskej tradície. V roku 1243 vydal pápež Inocent IV. Pre Uhorsko bulu, ktorej potvrdzuje, že dovolenie Hadriana II. A Jána 8. z 9. storočia vykonávať bohoslužby v slovenskom jazyku ostáva v platnosti. Príslušníci starej viery sú podriadení cez svojich vikárov latinským biskupom. Podľa Záborského v roku 1234 Belo IV. Sa zaviazal, že v podaných sebe zemech žiadnych cirkví rímskej odporných kresťanov nezdrpí. Banskobystričania odhalili v júni 2021 sochu Bela IV. Z vďaky, že v roku 1255 udelil Banskej Bystrici štátu Slobodného kráľovského mesta. Pritom ešte predtým urobil tak vo vzťahu k Trnave, Starému Tekovu, Banskej Štiavnici, Krupine či Nitre. A jeho syn Štefan V. významne podporil rody Above, Spiši, Šáriši, Zempline, osobitne napríklad z Rozhanoviec, Rozgoňovcov.